Ahojte. A fajn, takže ahojte. Dneska som tu už zas. Tak ja som si pre vás zase prichystal hack. To je stále ten istý hack, ale no, fajn, takže mám tu transformiza, no a ten speed hack, že nevedia, ako sa to teda má robiť. No a ja vám dnes tak ukážem teda aj, aký je to. Takže otvoríte si stránku a takúto, no a malo by sa vám vlastne, tu sa vám potom, že hacks on a dáte speed hack ctrl a vlastne ctrl sa vám vlastne bude fajn, no trošku bolo toto zvláštne, no nevadí, no pokračujeme. Tak tu je ten speed hack ctrl, tuto na túto stránku to stiahnete, to je media file a keď to budete mať, tak vám vyjde speed tuto speed takto tak potom vlastne iba relognúť sa, ak si už prihlásili na transformiciách, tak ok, fajn, takýto je to, credentials a to vlastne máte už potom všetko. Hudbu už necháme tak, no a tak sa vám spustí, potom si zase otvoríte transformice, to som vám ešte nepovedal, aby ste mohli mať hacky, musíte mať stiahnuté transformice, čo je toto, hej, a potom s tým z transformice niekomu to ide aj rýchlejšie na počítači ako na internete, pretože na internete je moc veľa ľudí a keď sa stiahne toto, tak by to malo ísť akože, no. Ops. Fajn, dobre, no tak fajn, tak malo by to už ísť. Dobre, a teraz vyskúšame, či to fakticky ide. A vidíte, ide to. Takže je to fakt, že dobre. Takže teraz aj vidíte, ako som to aj ja spravil. Takže vlastne toto je zase ten taký, no. Stránku som už vám dal asi do popisu. A vlastne, ak sa na to pozrite odborne, tak vám to speeduje úplne všetko. Takže ja som späť po malej prestávke a stále tu máme ten speed hack. Ja som sa povedal, že
Prosím, nech ma nebanujú a vidíte, toto sa stane, keď zle používate hack. Ale aspoň ma nebanli. Takže sa zatiaľ majte a ja vám prajem dobrý večer. Zabavte sa pri hokeji. Fajn, takže ja ešte dodám, že keď sa pozrite teraz, tak vôbec nič mi to nerobí, ale keď som s nejakým človekom, tak mi to proste laguje. A ešte som zistil to, že toto je taký hrozný, pretože vidíte, ono to zrýchluje úplne celé transformácie, takže ako keby ste vôbec pozrite napríklad alebo vám to úplne zrýchli. A to je na tomto hrozné. No, tak sa majte a ja vám zatiaľ ujdem. 32.